Jeseň sa pomaly blíži a s ňou prichádza nielen zmena počasia, ale taktiež aj zmena v pôde. Pozrieme sa preto na to, aké bylinky je vhodné zberať a vlastne tie, ktoré teraz rastú. Priestor dostanú aj divoké byliny, pretože práve na ne sa špecializuje moja dnešná hostka, ktorá vám verím, že dá aj nejaké rady, tipy a možno aj dobré, skvelé recepty. Je ňou spisovateľka a odbornička na divoké jedle rastliny alebo aj bylinkárka Diana Mozolakova. Dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Začala by som vašim príbehom ktorý vás možno, môžem povedať, k tejto téme doviedol, že ste nejaký problém doma liečili, riešili tak, ako to bolo. Tak ono, k bylinkám sú v podstate tak prirodzene dve cesty, buď cez svoj zdravotný problém alebo takou prirodzenou cestou. U mňa sa to v podstate začalo tou prirodzenou cestou, normálne rodičia ma k tomu viedli, klasický život taký v lese a tak, ale samozrejme s príchodom zdravotných problémov uh, som hľadala tie alternatívne cesty, nechcela som rovno to všetko riešiť tak rúžovou tabletkou, povedzme, a zamýšľala som sa proste, ako, ako by som si mohla pomôcť tej prírody, pretože som vyrastala v krásnej prírode, v hojnosti medzi bylinkami, takže buď ja som si svoje také ženské problémy poriešil, ale aj manžel napríklad mal problémy s kyslinou močovou v krvi, kde vlastne mu hrozili aj ťažké kortikoidy a v podstate obyčajné bylinky na záhrade buriny, ktoré, ktorými mnohí záhradkári bojujú ako znežiadociou burinou, napríklad tak kozonová hocová konkrétne, tak tá mu doslova ho vyliečila, zachránila ho v podstate od ďalších ťažkých chemických, chemickej liečby a táto bylinka mnohým ľuďom, ktorí majú podobný zdravotný problém, Pomohla čo teda mi, čo mám o tom dôkazy hovoria mi. Takže ja som rada, že úplne také bežné uh, bylinky, po ktorých stúpame, majú takú obrovskú silu v podstate nás posunúť. Mm -hmm. Tak poďme pozrieť, po ktorých môžeme stúpať práve teraz v tomto období. Čo rastie, čo by sme mali zberať a prečo? No ono v podstate už, keď sa pozrieme na ten cyklus prírody, jar, leto, jeseň, tak už jeseň pomaly sa stiahuje do úzadia. už, už v podstate tú silu stiahuje. Takže ja mám tieto bylinky v podstate v tomto období rozdelené na také neskoré zelené bylinky, ktoré ešte môžeme nájsť, ako napríklad je púpava stále, tam a zase takú druhú jar hovorím, že ona na jar tak krásne vybuchne a zaplaví nám záhradu a potom sa tak stiahne trošku v lete a zase na jeseň tie zelené listy zase hľadáme medzi hriadkami a stúpame po nich, takže aj je to vlastne jedna z najsilnejších nutrične, výživne aj po liečebnej stránke z tých liečebných účinkov je to bylinka top, by som bola top 3. Samozrejme stále máme ešte aj ďatelinu krásnu alebo skoro na dýchacie cesty alebo už tie klasické jesenné posledné medonosné rastliny ako je zlatobíl alebo palina, žltnice záhradné byliny. Ale to sú už také posledné tie zelené, ktoré nevrávim, že Mm, nezbieram, zbieram im, ale už tú pozornosť venujem práve tomu, do čoho príroda dá úplne tú najväčšiu silu teraz. Teda, teda viazúce sa k obdobiu práve áno, tej jesene. k obdobiu mm -hmm. jesene a to sú vlastne tie semená, plody a korene. To je vlastne na to, na čo by sme sa mali aj teraz pri zbere sústrediť, lebo práve, že aj tie korene sú v podstate niečo, kde už tu rastlinka už stiahuje tú silu, už, už, ne, už netlačí do kvetov, už netlačí do listov, ale už stiahuje do koreňov. A korene sú vlastne najliečivejšie, keď samozrejme chceme ako použiť rastlinku na tú liečbu. Hej a samozrejme aj semená odkladá si hojnosť, ukladá si do zeme, aby mohla vlastne na jar zase krásne plodiť. Takže sú to semená či už žihľavové, skorocelové, šťav sú selená, semená divokej mrkvy. Tu by som chcela naozaj vypichnúť, Zlatý grál divokej stravy a to sú tie žihlavové semiačka. To je niečo, čo je tak nutrične výživné, že sa nevie, ne, ne, nevie sa to porovnať ani so tými zahraničnými, zahraničnými superfood, superpotravinami, aké sú čia alebo také mm -hmm. veci. A my to tu máme doslova zadarmo. Bojujeme s tým v záhrade, chuť a Má to staviť ťažké, ale naozaj teraz na jesen nám poskytuje uh, plody, respektíve v podobe týchto semien, ktoré, ktoré sú nutrične jedný z najvyživnejších. Takže aj stále hovorím, ak by ste nemali nič si nazbierať, tak toto musíte a odložiť si. A to je to, čo, čím si aj doplňame v zime nedostatok uh, živín, ktoré máme v tej zimnej strave. Tak práve tá žihľava mi utkvala teda v pamäti, že určite sa na to opýtam a tá púpava, že teda v čom spočíva tá ich nutričná sila, práve čo to je napríklad tá vláknina, je to nejakým spôsobom bielkovina, ktorá je tá dominantná časť, ktorá je zastúpená. Divoké bylinky vlastne sa mi páčia v tom, že oni nemajú alokované tieto vitamíny, mm -hmm. minerály, že oni poskytujú naozaj celkový komplex. V tých polnohospodárských plotinách už, už, je, už je málo tých nutričných prvkov, pretože tá pôda je vyčerpaná, už keď samotná pôda nemá dostatok živín, poskytnúť ani tým polnospodárskym plodinám. Na rozdiel od tých divokých byl niektoré majú celý komplex tých 94 alebo koľkých minerálnych prvkov a vitamínov, ktoré naše telo potrebuje pre zdravý rast mm -hmm. a plus chlorofil. Chlorofil, to je to, prečo my zbierame, to je to, prečo je tých zelených rastlín, mm -hmm. chlorely, spirulíny, áno, všetko možné a toto všetko my máme tu mm -hmm. pred nosom zadarmo a samozrejme, každá má svoje to ešte plus ako tá púpava, ktorá obsahuje napríklad ten inulín, to je rozpustná vláknina, je to látka, ktorá upravuje napríklad hladinu krvi, cukru v krvi pre diabetikov je veľmi vhodná a púpava je naozaj jedna z najpreskúmanejších divokých bylín, na ktorých je najviac vedeckých štúdí, pretože ľudia, niektorí naozaj neuveria, kým to nevidia na štyroch papieroch, áno, 20 pečiatkami. Takže a tých štúdie milión, kde vlastne je potvrdené, že naozaj púpava potláča aj rast rakovinových buní, hlavne rakoviny prostaty, rakoviny prsníka. Takže toto je aj taká základná bylinka pre všetkých pacientov, pacientov, ktoré majú nejaké onkologické ochorenie ako podporná liečba práve skrz tento koreň, koreň púpavy. Samozrejme aj tie listy majú o veľké množstvo vitamínov, vitamín D, už v podstate v jednej šálke pupovej listov, keď si zaradíme do šalátu, spravíme obrovský nutričný skok v našej strave. Takže a tie žilové semiačka tam stačí, to je iba pol lyžičky alebo lyžička denne a to je proti tým chronickým únavám. mám veľa žien, ktoré sú napríklad po materských, že majú sú vyčerpané a padajú im vlasy, a tak toto ich doslova postavilo na nohy. Taký života budíš do života hodín, oni, oni v podstate majú kofeínový efekt mm -hmm. až 7 hodinový. <laughs> to mi tiež písali mnohí ľudia, že si ich dali na večer a potom počítali hviezdy v noci. že <laughs> nevedeli zaspať. Takže pozor na ne. Uh, sú super aktívne, ale v tých dobedných do hodinách ich radšej mm -hmm. užívať. A... Pridávate normálne, keď budeme abstrahovať o to, či je to žihlavové semie, mm -hmm. semiačko, alebo hoci ktorá iná, ktorú sme spomínali, napríklad vy ste vypichli možno hlohy, trnky, žltnica, drienko. To sú už tie plody. To už sú áno, plody. Áno, áno. Že akým spôsobom ich majú ľudia zaradiť do tej stravy? Napríklad niekto si možno ani nevie predstaviť, ako mm. vyzerá to žihlavové semiačko. Simečko. Tak opíšme, každý predstaví tú žihlavu, ktorú vytrhne zelenú na tej, v tej záhrade. Mm -hmm. Tak vlastne, že ako to vyzerá, kde ho pridať, aby to malo nejaký efekt, s čím to skombinovať, či to zaliade do čaju alebo niekde do cereálií jogurtom pridať. Presne, ste to, ste to charakterizovali tak, ako mne to vyhovuje v mojej mm. strave. Ja samozrejme vždy ľuďom ponúkam napríklad moje skúsenosti, aj či v knihe, v alebo tak, že ako je možné používať, šet, samozrejme aj obyčajný čaj sa ráta, aj toto sa dá použiť, záliať, odvar, alebo čaj, nálev, všetko, ale tým, že oni majú veľké množstvo bielkovín, ako každé semená, sú tie olejná, té, majú nutričné hodnoty také trošku vyššie, ako iba mm, list napríklad, tak ideálne presne do, do stravy bez nejakej tepelnej úpravy zaradiť do hociakých hráňajok alebo aj do smutička rozmixovať. Napríklad aj nepečené dezerty, keď robím deťom hociaké, tak to tam pridať. Naozaj stačí sol si robiť, hej. Niečo. Ja, ja rada tieto semiačka používam do takých vecí, ktoré používam na dennej báze. Hej, mm -hmm. sol, každý má doma na stole položené nejaké korenie, sol. A práve preto, a práve keď zaradíme napríklad do tohto... Niečo, čo máme po ruke, uh -huh. napríklad žihľová sol, keď si spravíme, pridáme tam napríklad aj nejaké semiačka sezamu, tak máme krásne také prírodné makrobiotické dochucovadlo, ktoré vlastne nutrične aj oživené o tie uh -huh. m, divoké bylinky priamo z prírody. Uh -huh. Takže tých spôsobov je naozaj strašne veľa, už každý nech si nájde ten svoj spôsob, ja dávam také nápovedy, že takto to používame my, uh -huh. ale kľudne. Zaráte si to, ako chcete. A presne Ďalšie je tie plody, ako ste spomenuli, či už to trie, dr, trnky, drienky, hloch alebo jarabíny, kalina, tých možností máme veľa. A to zase presne je obdobie, pre čoho marmela, džemov, likérov stačí, keď nahradíme napríklad jednu tretinu množstva objemu práve divokými plodmi a zase dáme tam niečo prírodné, nutrične výživné a je to zase aj tá forma uskladnenia, ako to odložíme si na zimu. No. Tak už sme trošku možno aj načrtli teda, že to môže byť z toho taký dobrý recept, tak prezrate vlastne na toto obdobie možno nejaké recepty divakom práve z toho, čo nájdú v záhradách, zo spomínaných alebo možno ktoré vám aj ďalšie bylinky napadnú, čo si môžu urobiť, či už je to dojedla alebo mm -hmm. napríklad mám tu aj poznačený kostihoj, ten poznám mm -hmm. aj ja, že používam vlastne ako tinkturu, čo je vlastne tak také liečivo na ranky by sme mohli. Kosti ho je v podstate najsilnejšia bylinka, ktorá uh, veľa ľudí si myslí, že iba kosti, lebo kosti je to tam nemotechnická pomôcka, tá signatúra rastliny, na, že nás upozorne na čo je. Ale pozor, kým tá kostihoj dojde na tú kost, tak prejde vrstvami koža, uh, podkožné nejaké tkanivá väziva, šlachy, svaly. Takže vlastne všetky tieto vrstvy mm -hmm. až po kosť, kosti lieči. A práve je jeho najväčšia sila ukrytá v koreni. A to je vlastne to, čo treba na zbierať. Rastlinka už, už nedáva silu do listov, kvetov, už dáva, stiahne silu do koreňov. A s kostihoj e, sa práve na toto používa, buď v forme tinktúr alebo mastičky. Si, mastička sa dá spraviť. Ale tá tinktúra je veľmi, veľmi silná, univerzálna, ktorá, ktorú je fajn mať doma. A vydrží to roky, rokúce. Aj keď kosího nie je taká klasická jedlá bylinka, skôr... Liečivé? Áno, je to skôr z hľadiska toho liečivého efektu, ale títo ostatné korenie, púpavy, alebo aj lopúch, alebo čakankové korenie, tak sa dajú okrem tej, tej, toho liečebného efektu, napríklad lopuch. Lopuch je úplne taká bežná rastlina, ktorú každý ako pozná, ale nevie ju využiť. A pritom je to najväčší vyťahovač toxínov z tela. Robila sa taká mumifikácia lopuchom, že sa obložili lopuchovými listami, obložilo sa celé telo a tak sa išlo spať. A ktorá časť lopuchu, na ktorej časti tela ako by z hnedla, nech sa páči, takú škoricovú farbu, keď chytila, tak tam bol áno nejaký zápal vnútorný, uh -huh. na ktorý sa dalo už potom zacieliť. A lopuchové korene sú jedny z najchutnejších chuť, ako hm, taký topinambúrke alebo taký zemiak. Takže, a sú krásne, rovné, dajú sa ľahko vytrhnúť, takže toto je zase spôsob, ako sa dá inak pozrieť na túto rastlinku uh -huh. ako súčasť našej kuchyne. Tak poďme do tej vašej kuchyne. Ja. Teda povedzte nejaké tie recepty teda možno na toto jesené obdobie, čo, či už varíte, pečiete z toho alebo robíte nejaké dobré nápoje, pretože vy aj knihu, ktorú ste vydali vlastne, tak v nej nájdeme presne nielen opis tých bylinek, ale doslova aj samotné recepty. Formy spracovania, áno, a dávam tam aj tie recepty, do ktorých som ja použila. V podstate táto jeseň ja sa rada hrám s tými plodmi, áno, s tými jarabí, s toho napríklad, robím slivkový slivkový džem, čo je také bežné, ale práve slivky sú veľmi sladké a tá jarabina je taká jemne trpko, horká a je to perfektná kombinácia práve s tými slivkami. To sa jednoducho povarí, rozmixuje, zavarí, bodka. Máme krásny jahodový džem na palacinky alebo iba dosladenie rôznych kaší alebo Baza, bázové plody, Baza je v podstate základná bylinka úplne, to je, to je král stromov, teda kríkov, bylín rastlin. Darmo sa hovorí, že pred heržmánkem klekni, pred bazou smekni. E, takže toto je, áno, je to královná a bázové plody sú v podstate mm, jedny takých z najsilnejších antivírusových rastlín, ktoré vlastne sú aj proti nachladnutiu. A práve tieto bazové plody sú vhodné aj na dokoláčov, likérov, alebo rada z nich robím aj fermentovať taký med, že to v podstate iba zalejem a nechám prejsť ten med takou jemnou fermentáciou. Toto je vlastne spôsob, ako sa uchováva taký najvýživnejšie, tí najvýživnejšie nutričné hodnoty, hej. Ale pozor, hej, tie bazové plody sa musia prejsť plnou úpravou na také bežné mm -hmm. konzumáciu, pretože tam je ten toxín taký jemný, ktorý môže teda podraždiť žalúdok, takže tam pri tej baze pozor. A hloch napríklad, Hloch je bylinka číslo jedna pre srdciarov. Zase to sem páči. Červená farba. Čo Evokuje máme srdce. červené v tele? Uh -huh. Krv. Presne. Všetko. Krvné cievy, tkanivá, krvný obeh, arytmie. E, to, sú, to sú všetko, to je všetko to, čo nám hloch polieči po tej stránke fitoterapeutickej. Že sa dajú s neho robiť tinktúry. Ja robím tinktúru. Najprv iba pre takého jedného známeho, ktorej, ktorému jediná tinktúra, ktorá pomáhala jemu otcovi upraviť e, vysoký krvný Lack. tlak, áno. A robím to aj s kvetou, aj s plodou, ale plody sú jedlé. Deti to milujú, oni nemajú takú žiadnu výraznú chuť, je ani horkú, ani kyslú, ani, ani nejakú. A s nimi sa dá naozaj krásne pracovať v kuchyni, či už od rôznych pomazánok, omáčok, kečup napríklad robím z hlovu, lebo je červený. Mm -hmm, mm -hmm. Takže stačí iba dochutiť nejakými jablčkami, sladkými, škoricou. A tých možností je naozaj milión. Tak... To, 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 to sa mi páči. No a samozrejme aj do fermentov to nakladám, pretože je jeseň, každý naklada kapustu. <laughs> tak eh, aj do tohto sa dajú pridať, zakombinovať. Či už semiačka, eh, alebo aj plody sa tam dajú do tých fermentov pridať. A zase niečo máme v zime, čo nájdeme a prenesí nás to trošku do toho eh, obdobia. Uh -huh. A čo keď sa pozrieme na tie samotné korene, ktoré ste spomínali, uh -huh. že majú vlastne tú silu, však je to také logické, že uh -huh. vlastne od spodu a raší tá rastlina. Uh -huh. Ako vie človek, že vlastne ktorý koreň môže, má vytrhnúť a môžeme rovno povedať, že akým spôsobom ho má vlastne získať, aby mal tú plnú hodnotu z neho? No tam, samozrejme, tam si treba navnímať tú rastlinku ešte, keď má nadzemné časti. To znamená, keď má ešte listy ako také, napríklad chrén, hej chrén asi veľa ľudí pozná, má ho na záhrade, ale my ho poznáme iba ako e, zabalený koreň, niekde v supermarkete, krásny, rovný, nádherný, ale... Nikto nerieši, čo pod tým. to, je v podstate už ten koreň, ktorý je e, ako keby upravený na to pestovanie, lebo v prírodne koreň k chrénu nikdy není rovný, hej. To je proste členité do všetkých strán, je to je tá veľká guča obrovská a silou aj liečivou, aj v podstate tou, keď už vy odrežete ten divoký chrén, tak až vás e slzy všetko vám vyskočia a začne tiť z nosa. To je taká obrovská sila, čo nikdy nedocielite pri tom kupovanom, mm -hmm. pestovanom chrene. No a v podstate to si tie, áno, treba si tie rastlinky navnímať už predtým trošku. Tieto všetky rastlinky majú výhodu, že to sú viacročné rastlinky, že oni rastú každý rok. Takže my, keď vieme, kde rastie chrena, alebo pupava, alebo kostihoj, uh, tak vieme sa tam vrátiť. Aj v zime napríklad, hej, keď naozaj to není pokryté, metrom snehu, tak si vieme aj v zime vykopať tú rastlinku. Ja väčšinou tak mám taký Má nepísaný zákon, rastliny, ktoré by nepísaný zákon v že v podstate ešte ten, ten do toho novembra uh -huh. ako, uh, už nechám tie rastlinky odpočívať v zime, lebo v podstate aj to, čo nám dáva um, signál tá zima, že máme spomaliť a, a máme ďalej, oddychovať, uh -huh. máme v uh, hy, tom hybridnom režive, takže aj tie rastlinky majú svoj čas a ma, mali by sme my v podstate takisto uh, dodržať tento, tento rytmus.

Dá sa čo vykopať. napríklad teda, také neskoršie, čo by niekto predpokladal, že už určite. Napríklad v šípky, zime Aha. Uh -huh. šípky e, sa dajú kľudne zbierať aj v zime, keď prejdú prvým razom Trnky takisto trnky sú e, nutrične veľmi výživné, ale je ideálne, keď sa zbierajú po prvém razu. pretože uh -huh. tá trpkosť je menšia. E, ľahšie sa zbierajú, lebo už nema, nie sú pokryt, pokrytými listami, takže my ich vidíme. Mnohokrát aj chodíme okolo tých trnkových kríkov, ale nevidíme ich, uh -huh. lebo sú. Lebo majú zelené liste. to opadne na jeseň a tie trnky krásne vystúpia. Aj hloch sa dá zbierať v zime. Aj a, a tie šípky by som chcela, áno, teda pretože to je, to je asi dosť známy, známy plod, mm. známa rastlina, ktorú ľudia využívajú a to je dobré. No, a dá sa zbierať aj v zime. Vôbec netreba... Mm, ako keby, že teraz rýchle, rýchle, že sú, už začínajú tak jemne oranžovieť, ale mm, kľudne môžeme aj po tých prvých mrazoch, aj keď je sneh. My ešte niekedy aj februári, marci zbierame. Ale to už v podstate iba tak, že na také to cucanie. Oni sú také mekučké, majú mm -hmm. takú šťavnatú dužinu, ako taký džemík, Gnuka, ktorý obsahuje veľké množstvo vitamínu C. A to si vlastne iba tak vycucávame počas zimných prechádzok. Keď sme pri tom počasí a teda vlastne keď ako ich zbiera, tak ovplyvňuje do nejakej miery aj to, teda počasie, ako tie bylinky budú možno silné, kedy budú rásť. Napríklad teraz bolo, aké leto z hľadiska bylín mm -hmm. a aká je jeseň. Treba si uvedomiť, že nie každý rok je hojný pre všetky bylinky. Toto sa mi možno aj na nich páči. My keď to porovnávam s tými polnosobdárskymi plodinami, my ich nevieme ovplyvniť. Oni si rastú, kedy žijú chcú, kde chci, žijú, žijú svoj život. Ja to vidím na vlastnej záhrade, <laughs> že niekedy mám záhradu zaplavenú nejakou bylinkou. A si poviem, no fúha, ale potom o rok tam zrazu není. Potom príde o dva roky. A to je to, v podstate tá komunikácia prírody, že ja som sa veľakrát presvedčila, že naozaj príroda nám dáva, tie bylinky, ktoré my budeme potrebovať, alebo ktoré my potrebujeme, či už sme na vlastnej záhrade, alebo aj všeobecne, ak sme si mohli všimnúť, keď bolo aj to také vírusové obdoby, mali sme strašne veľa skorocelu. Všade to rástlo. A čo je skorocelý číslo? Nechcem povedať, že jedna, ale je to najviac účinných bylínik práve na tie dýchací systém. Mm -hmm. A my sme to potrebovali za tie posledné roky. Ten dýchací systém bol oslabený. Už teraz je mení trošku toho skorocelu. Keď som chcela napríklad ja otehotnieť, tak som mala záhradu alchemilky. Alchemilka je vlastne ženská bylina na podporu otehotnenia. Rastla tam pre mňa. Potom som tam nikdy inokedy nemala. Takže je fajn, keď si človek aj tak vníma, že čo mu rastie v, či vo svojej záhrade, alebo v tom okolí, kde chodí rád, kde sa cíti dobre na nejaké lúke, alebo na nejak v priestor, kde, kde chodí rád a zrazu vidí, že tam rastú nejaké iné bylinky a to sú tie jeho. Mhm. Takže treba pozorovať, čo rastie a samozrejme v plí počasia sú rastlinky, ktoré rastú suchších oblastiach, teplejších oblastiach, hej, okolo Južné Slovensko napríklad má naozaj inú tu biodiverzitu, iná, iné to zloženie rastlín, ako máme my v horských oblastiach, alebo v tých takých mokrejších, že vy máte skôr napríklad také rastlinky, som, som si tu všimla, že mm, čo ochladzú aj pôdu, alebo sa im tak darí, majú radi veľa slnka, hej, napríklad tá portuláka zeleninová, to je taká mm, bylinka, ktorá u nás veľmi nerastie a práve ona ochladzuje tú pôdu a je to v podstate sa používa ako šalát. Aj v tých azijských krajinách sa bežne predáva na trhok ako šalátová zelenina, láskavec alebo aj tie slezy rôzne slezy. To sú také veľké Pekné, pekné bylinky s veľkými kvetmi, takže majú radi skôr také tie suché. Hej? A my zase máme i ličňany, stromy, Málo je smrekov na v týchto južných oblastiach a my máme tie, alebo aj stromy. To je zase tiež samostatná kapitola, ako keby liečivých rastlín a jedlých rastlín, stromy. Takže máme tu iné zloženie. Takže to sa mi aj páči, že človek ako ide. Presúva sa zmeny v a vidí bôdy. aj áno, mm. zmeny. Že? Alebo sú rastlinky, ktoré sami viete, že čo je len prasklinka v asfalte, v betone, čo tam je. No pupava tam je. Hneď tam je, už má takú životaschopnosť, že aj v tom asfalte dokáže prežiť. Ono sa aj hovorí, že rastlinka prežitia, pretože znáša najväčšie poveternostné, aj tie najnehostinnejšie podmienky. Mm. Proste prežije všade. Aj ďatelina, v podstate ešte na úrovni polárneho kruhu, ju môžeme nájsť. Je taká životaschopná. A, takže toto sú také rastlinky, ktoré ja mám veľmi rada, lebo m, darmo my ich môžeme aj bojovať s nimi v záhrade, aj to so kozonou hostcovou, čo všetci záhradkári na ňu nadávajú ako na burinu, ktoré sa nevidia zbaviť. Super. Prečo nám rastie? Lebo je to bylinka s najväčším obsahom vitamínu C. Má mangan, ktorý sa pridáva do výživových doplnkov na podporu klobovej výživy napríklad. Je to pre naše kolby e, Má vitamín C 4x väčší ako v citróne. Hej? Takže prečo? Ja vrám, keď sa chcete nejaké boriny zbaviť za záhrady, no zo záhrady, tak ju zjedzte, <laughs> lebo to je taká krásna symbióza. No? Mm -hmm. No a teda to počasie bolo aké v tom lete teraz? Mali sme leto priaznivé pre tie bylinky? Mm, ja stále hovorím áno. Vždycky mm. sú tie bylinky, ktoré my máme, ktoré, ktoré my potrebujeme, ale my, naozaj my, my sme krajina, kde máme hojnosť. Máme veľmi hojnosť. možno si to neuvedomujeme, ale... Uh, veľa ľudí mi píše z rôznych krajín, takých teplých, že uh -huh. tam je sucho, že sú tam nie sú, nie sú bylinky, alebo majú iba m, také monokultúry, v podstate, že tam majú mokradiny, alebo také, že naozaj tam nemá šancu sa prebojovať nejaká taká, taká iná bylinka. Takže my máme obrovskú hojnosť uh, rastlín. a či je sucho alebo mokro. Samozrejme rastlinky majú tú vláhu, radi, e, majú radi také vlhkejšie počasie. Alebo oni, oni majú schopnosť totiž vyťahovať bunkovú vodu zo zeme až z dvoch metrov. V tom je ich sila, že dokáž, dokážu, dokážu v podstate tie živiny ťahať z hĺbky zeme, kde ešte sú. Taká baza tá má ja viem, asi až 20-metrové korenie, takže tá, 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 tá dokáže naozaj vyťahnuť hlboko zo zeme ešte také zachovalé, nepoškvrnené živiny. Mm -hmm. Takže bola, bola hojnosť, bolo krásne. Mm -hmm. Ja som mala workshopy, kde sme našli naozaj 50-60 druhov bylín, tak, ktoré sa dajú jedlých. Hej, teraz nehovorím o tých liečích, hovorím o tých jedlých bylínach. No. No a poďme na nejaké vaše tie topy, aby sme ich stihli možno, ktoré sú vaše. Je to určite, keďže ste už len teraz ten počet povedali, ťažké vybrať, tak ja by som možno nejakých teda naozaj aj pre divákov mm -hmm. užitočných 5 vybrala, kde opíšete ich význam a hlavne aj, aby ich vedeli možno oni potom aj použiť, že vlastne na čo a prečo mm -hmm. by ich možno mali zberať a akým spôsobom potom ich zužitkujú, či už do koláčov, do nejakých smutičiek a tak ďalej. Uh, takže no tie moje to byliny ja vravím, že... M, ja mám rada tie univerzálne bylinky, s ktorými sa dá pracovať celý rok. Od jary, leta, jesene, dokonca aj v zime, aj keď v zime, vrajme, už im nechávam mm -hmm. odpočívať. Ale tá napríklad tá žihlava. To je úplne najuniverzálnejšia bylinka zo všetkých, pretože je to, je to čistička krvi našej. Už samotná Mária Treben povedala, že keby ľudstvo poznalo liečivé účinky, že hlavy nepestovalo by nič iné a mala pravdu, pretože sa s ňou dá krásne pracovať, podporuje vlastne naš zdravie našich vlasov, kože, nechtov, navezuje toxíny z tela, čistí, obsahuje 6x viac vitamínu C, ako v podstate kapusta takže tých zínok dokonca, dokonca aj stopové prvky a práve nájar od tých mladých výhonkov, maličkých, krehkých, ktoré, ktoré nám rastú. Prečo jar, Pretože potrebujeme prečistiť, potrebujeme detoxikovať telo nájar, potrebujeme sa zbaviť tej, tých, tej záťaže zo zimy tak to sú tie mladé výhonky. V lete sa dá krásne pracovať s tými vrcha, končekmi, vrchmi, vrcholkami listov a zase teraz na no jeseň nám poskytuje zase tie semiačka. Takže je to najuniverzálnejšia bylinka. ideálne si spraviť aj tinktúru z nej, môžeme ju odložiť v forme napríklad žihľového prášku, keď máme veľa žihľavy, stačí tie žihľavy zosúšiť pomiksovať najemný prášok a takto pridávať do jedla. A zase si zvýšime tú nutričnú hodnotu. Mm -hmm. Takýto prášok sa kľudne vyrovná tým kupovaným iným práškom, ktoré sú dovážané z tretich krajín, z druhej konce planéty. E, majú uhlíkovú stopu za bolenou obalov a my si to krásne môžeme takýto bielkovinový, proteínový, vitaminový prášok pripraviť sami z doma. Sami doma z buriny, ktorá máme hoci kde rastiená. Mm -hmm. Takže... Takže žihlava. Takže tá, tá žihlava. Spomínala som pupavu. Uh, to som už povedala, ak by som a takto ešte by som povedala, že treba aj venovať pozornosť sezónnym bylinkám, to čo rastie dva týždne tak vtedy, áno, žihlava, pupavá, ďatelina ide na bok, lebo mám tu medvedicestnák, ktorý, ktorý mám dva týždne, tak teraz mám plný fokus, plná <laughs> pozornosť, ide na všetky formy spracovania medvedeho cesnaku, lebo ten príde až o rok. A takto máme to aj teraz jeseňou. Baza. Máme bazu. Bázové plody. Dva týždne. To je boj so vtákmi. Kto skôr príde, ten skôr zbiera. <laughs> áno, áno. Takže to sa treba na to teraz sústrediť. Tie sezóne šípky. Šípky kým najväčší zdroj vitamínu C v prírode. Takže treba si čo len e, nazbierať a nasušiť. Základ, nie netreba robiť. Ak by sme to chceli zase posunúť trošku, tak e, môžeme sa s tým pohrať, spraviť si nejaký džem, spraviť si nejaký lekvár, alebo zaradiť ich do octu. Napríklad jablká sú teraz, tak sa robí jablčný ocot, čo je v podstate sám o sebe nutrične výživné produkt a keď ho obohatíme práve o nejaké divoké plody, napríklad tie šipky, tak zase máme z toho niečo, čo má prírodné probiotika v sebe, je to podpora nášho tráviaceho systému, je tam vitamín C doplnený o šípky a máme, máme niečo, čo si z prírody sami spravíme a je to taký produkt do našej prírodnej lekárničky. Ja mám rada teda tie ženské bylinky ešte, ak nás počúvajú ženy, tak teraz ešte rebríček treba rýchle nazbierať napríklad, pretože ten aj ďatelina upravuje vlastne hladinu hormónov, obsahuje ženské fitoestrogény, takže tam to je vhodná bylinka pre ženy, ktoré majú akékoľvek v podstate nejaké ženské problémy, upravuje hladiny hormónov, rebríčok aj stiahuje bolesť, napríklad pri To bola vlastne aj taká Mm, bylinka, ten rebríček, ktorý ma tak trošku naviedla, že by som si mohla mm -hmm. mm, pomôcť prírody, pretože mm, ja som mala tie menštruačné bolesti hlavy, v podstate ma bolela hlava pred menštruáciou a nechcela som proste si dať tú tabletku, tak práve rebríček mne úžasne v tomto pomohol, obyčajný čaj zaliať, piť predtým tým trikrát denne a potom v podstate, keď som chcela aj upraviť stravu, tak som uh, áno, začala študovať vlastne túto oblasť A teraz bežne rebríček použijem aj do jedla. Je to korenistá bylinka. Používa sa v podstate v krajinách ako taliansko, španielsko, alebo tých stredomorských, ako korenie. Keď aj pošúchame tie kvetvičky, um, rebríčka tak vonia ako silné korenie, tak práve do bylinkových solí ich používam. Mm -hmm alebo pestá si sa dajú robiť, pridať do pesta, či už len obyčajného bazálkového, alebo aj rôznych iných vňatí, alebo iných byliniek. Takže to je v podstate aj to pesto, že ako si to odkladáme, že tie bylinky, že nestačí iba nasušiť, ale keď si chceme nájsť nejaký taký spôsob, ktorý Neprejdete plnou úpravou, zvýši sa jednoho, jeho nutričná hodnota ešte tým, tak je to pesto a vlastne fermentácia bilínie. To mm. sú také dva moje opobené. Ale... Ak nás počúvajú chlapia, možno yeah. by chceli oni nejakú bylinku k mesu tak čo by bolo dobre k mesu? mesu? Alebo nejaký ja som taký no. Ale tak k mesu šalát <súdňar> z divokých byliniek asi by som spravila. Ale v podstate úplne taká najjednoduchšia spôsob spracovania je tie bylinkové soli si spraviť a tak si dochutiť do napríklad marinát, hej, keď už to chceme. Nejakú nakladať, ne? nejaký dýb, tak, tak tam použiť bylinky, zapracovať to a my sme zvyknutí používať iba tie kuchynské bylinky ako je bazalka, rozmarín, tymián, oregano, čo bežne kúpime v obchode, alebo si vypestujeme aj na záhrade, čo je super, ak to ľudia používajú, ale tie divorastúce bylinky sú nutrične výživnejšie. No. A čo chutí vašim deťom nejaký špeciálny recept, čo máte Aha. doma, že si od maminky pýtajú a že sme ho ešte ani nespomínali a niečo, či už je to sladké, slané? No, čo tak je jasne, sladké, sladké, sladké to samozrejme áno, vo všetkých formách, napríklad rada, rada robím doma, domáce čokolády, v podstate kakové maslo, <laughs> práškové kako a nejaké sladidlo, bodka roz, roztopiť a naliad na nejaký plech. A do toho vlastne prída tieto divoké bylinky. Takže kľudne aj tie uh, divoké semiačka, či už je to napríklad skorocelové semiačka, to o nich chuť ako oriešky. Mm -hmm. To teraz môžeme vidieť, to sú také dlhé stvo, také stonky, ktoré sú oblepené tisíckami maličkých... Uh, Uh, guličiek a to sú, to sú chrumkavé orieškové uh, semiačka z korocelu alebo práve tá púpava, tu majú deti radi, keď sa pridáva do tej čokolády ale napríklad môj syn miluje púpavé kapary, to je v podstate ešte um, také maličké púčiky púpav, keď sa naložia do solného nálevu tak sa nechajú prefermentovať a v podstate chutia ako falošné kapary. Takže to, to úplne miluje. To. Tak odkladám vždy dozadu do chladničky, aby sme si to vychutnali práve v zime, keď, keď to nemáme a keď to tak vieme tak viac oceniť, ako, ako v lete, keď je tá hojnosť. Ešte keď nás niekto aj možno počal, lebo mne sa mi to napolo, že to by bolo fajn mať aj hento, to, ale to asi aj časovo dosť náročné, že vy sa musíte venovať len tomu zberu, potom Nie. uskladneniu, spracovaniu. Nie, veľa ako ľudí si myslí, áno, ono, keď, keď to ja takto prezentujem, si myslí, že ja nerobím nič iné, iba toto, ale v podstate <laughs> <laughs> tam ja, uh, vy ne, nemusíte zbierať kilo a robiť si 40 pohárov, zo všetkého stačí spraviť jeden, dva pohárky. Vy si to vyskúšate, že toto mi chutí a na budúci rok viete, že, že tohto si môžem spraviť viac, toto moc so mnou nerezonuje, nerezonuje, takže nemusím zase tomu venovať až tak svoju pozornosť, takže vždycky si každý máme iný chuť, iné chute, každému chutí niečo iné, takže a ja robím také veci, čo nám chutia, mm -hmm. hej. Uh, napríklad už keď sme boli pri tom medvedňom cesnaku, to, pesto, to, je vlastne najznámejšia divoká bylinka, ktorú pozná celé Slovensko. Je medvedí cesnak má veľkú popularitu, čo je super. Chválim to, aj keď už ľudia ho dozdrancujú. Takže treba mať rešpekt aj pri zbere, dodržiavať tie základné pravidla zboru. Ale napríklad ja z neho nerobím až tak pesto. Čo teda je najviac taký propagovaný produkt z neho. Ja ho fermentujem napríklad. Nám viacej chutí fermentácia medvedieho cesnaku, respektíve vo forme mm -hmm. fermentu, v solnom náleve, ako v tom peste. Hej? Mm -hmm. Takže fajn. Ja sa viacej, ja si ho robím tam 20 pohárov. Mm -hmm. hej? Mm -hmm. To pesto si správim nejaký pár pohárikov, ale, ale, alebo v podstate áno, tie tinktúry, rôzne kombinácie, keď chcem, chceme vlastne poliečiť si nejaké zdravotné problémy. Stretli ste sa s nejakou bylinou, ktorú ste aj vy mali problém spoznať, alebo ste si museli povedať, že a čo mi to tu vyrástlo? Mm, tak my máme tisícky bylín zase. Je tam stále každý rok v podstate ja natrafím na nejaké bylinky, ktoré ma prekvapia a ktoré, ktoré možno, že som predtým nevidela, alebo som si nevšimla, nevenovala, nevenovala som mi svoju pozornosť. Takže každý rok... Čo bolo vyrást... naposledy mm, po, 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 Naposledy... Bože, to ste ma zaskočili. Uvidíte, ak na ale... vám napadne. Lebo už v svojom okolí človek Jasné. pozná tie bylinky. Tým som chcela premostiť k tomu, že na záver možno diváci, keď by aj chceli niečo zbierať, lebo vlastne odoznievajú tie názvy divoké a môžu sa toho báť. Vlastne mm -hmm. existujú niektoré, ktoré zbierať nemôžu a čo by ste im poradili, teda, že akým spôsobom sa s tými bylinami oni majú zoznámiť. Vieme, existuje vaša kniha, vy máte tu semináre, ako ste spomínali, prednatačne vlastne, akým spôsobom tí diváci majú sa nejako k tým bylinkám dostať a uvedomiť si teda, či použiť použiť a čo je to za ten základný rozdiel v podstate divoké. To je v podstate divo rastúce. To sú tie bylinky, ktoré my nepestujeme za svoj účelom v záhradke, nestaráme sa za o ne. To sú tie v podstate, ktoré si rastú divo rastúce. A druhým dýkom chcem povedať, že každá polnohospodársky pestovaná plodina pochádza z nejakej divo rastúcej. Či je to mrkva, či je to petržlen, či sú to, či sú to aj, aj, tie okrasné žihlavy sú teraz, alebo všetky. To sú všetko iba ako keby hybridy, alebo nejakým šlachtením prevzaté z tých divorastúcich plodín, ktoré si ľudia vlastne zistili, že aha, si to jedle, je to chutné, no tak ako pomest si to pestovať, pomest to upraviť na nejaký zhľad a oni, oni už potom strácajú trošku z tých svojich pôvodných vlastností, ale všetky bylinky, ktoré my si pestujeme, tak pochádzajú z divorastúcich. Čiže he? sa nemusia bať žiadnych. Tak jasné, Takže že je treba jedno... mať rešpekt, je to učenie. Ale, je to že, ale že teda sú po Áno. tom vlastne jedle alebo konzumovateľné dochoz no Použiteľné, uh, použiteľné, každá bylinka je na všetko aj tá najedovatejšia uh -huh. a my v podstate na Slovensku máme málo pomerne takých, že naozaj vyslovene jedovatých byliniek, uh, takže sme na tom celkom dobre, samozrejme asi najznámejší je ten lúlkovec zlomocný, čo v podstate zase v homeopatii sa používa, hej, stopové prvky, ale to, je, to sú, to sú bobule, ktoré, kde, kde už pri, ja neviem, asi piatich bobuliach môže nastaviť e, vlastne pri zástava. Srdca je tam vlastne, napada to centrálne náš nervový systém, alebo bolehla to bol preslávený tým, že Sokrates, známy filozof, v podstate bol mm, s ním otrávený, respektíve mu ho dali vypiť a on sa ešte popisoval v tých svojich záznamoch, že ako, čo mu to paralizuje, že to bude tá odnôch, mu to prestávajú fungovať mm -hmm. nohy a tak až potom už prestal písať, takže to sú také bylinky alebo štedrec ovisnutý, mnohí, ho, mnohí si ho zamieňajú so zlatým dažďom na, na jar, ktorý zlatý dažď všetci poznajú, ale práve aj tento štedrec ovisnutý v mnohých oblastiach práve volajú, že zlatý dažď, ale sú to úplne dve rozdielne bylinky. Jedna sa volá Forsythia, ten zlatý dáž, ktorý máme na stole a štedrc ovisnutý rastie úplne v inom období. Vyzerá ako agát, krásne agátové kvety, biele, agády jedli napríklad, sú to najslačie kvety, ale štedrc ovisnutý, žltý je už jedovatý. Takže rozpuk, durma nám bežne rastie v záhradách. Takže to sú také jedovaté bylinky, ktoré treba vedieť, Respektíve, ja neviem, že ich treba vedieť. Treba zbierať iba to, čo my na 200% poznáme. My nepotrebujeme vedieť 50, 100 jedlých bylín. Nám naozaj stačí pracovať s tými, ja neviem, troma, štyrmi. Máme sedmokrásky napríklad. Hej, ich plná záhrada. Sú to krásne, obsahujú najviac vápnika, viacej ako mlieko alebo všetky mm -hmm. tieto mliečne produkty, ktoré sú kvôli vápniku vychvalované. A stačí pracovať s tými napríklad troma štyrmi bylinkami a to nám úplne stačí a už potom začnemí nám sa už ukazujú na tej našej ceste už začnú prichádzať hej tie bylinky takže je to učenie, je to cesta, nie sú to žiadne preteky. Ja každý rok objavím zase nejaké bylinky, ktoré, ktoré si aj ja v podstate zistujem, že ako ich použiť v kuchyni. Treba študovať a... A môžu vám diváci aj napísať, keď nejakú bylinku budú mať, že, že vás nájdú, že prosím to, vás môžem... Sú, sú inak aj aplikácie rôzne teraz dostupné. To je zase aj dobré na jednej mm -hmm. strane, že tá technológia nám v tejto ano. oblasti pomáha neviem, či ich tu môžem menovať, ale tak keď, keď si ich nájdu, sú rôzne na identifikáciu bilín, mm -hmm. sú to zadarmo aplik, apky, v podstate, čo mm -hmm. dneska mám plný telefon, kaďakých apiek, no tak už jednu, dve, keď si tam dáme, že odfotografujeme bylinku. To som presne, že áno, takému chcela dospieť, že, lebo vlastne človek ju nevie ani opísať, áno, ani, čiže treba, aplikácie, treba, áno, áno, aplikácie. samozrejme, netreba sa na to 100% mm -hmm. spolahnuť. Už si potom treba, viem ale už Ale už viem, dáme da, to taký odrazový mostík a nájdem si zase z iného zdroja, porovnám, že áno, je to ona. A a, a už viem na 100%. Takže... Tak super, ja vám ďakujem, že aspoň skrátko, lebo to je taká téma, že naozaj by sme sa ešte zvlášť je o tom to, skladovaní áma. samotnom zbere mohli rozprávať, tak verím, že možno na budúce a prajem vám veľa úspechov s tými vašimi bylinkami a teda verím, že sa ešte niekedy stretneme. Dúfam aj a ďakujem za pozvanie. Prostredníctvom dnešného rozhovoru sme vám ukázali, akú silu a zmysel môžu mať bylinky a dokonca aj tie divoké.